vodku, fotku. Až tu máme také... Čo? Tu máme také akčné dievčatá. Môžem si vás takto... Jasné. Ja, chlapci, vidíte? Toto je tá slečna, ktorá si užíva posledné hodiny slobody. Ešte nevieš, takú sme mali pre týždeň. No, dobre, a kde je tá tretia? Neviem, na záchode. Počkaj, idem na vecko, Ideme na vecko. Ja aj na dámske vecko. Áno, na dámske, až tam vedem sám. Tak poďte za koho padne, to je holke. To je ona. To je ona? Tuto hľadáme. Ty si tretia... Čo som? Tretia osoba na rozlúčku. Poď za nami, poď von, holky ťa už čakajú. Kto ma čaká? Šu, oko prekvapená. Holky. Dobrý. Ale ja mám rozlúčku so sobou. To je ona? Ja mám rozlúčku so sobou. Ona cikala. Dáta sa žení. Šu. No my máme dvojitú svadbu. Šu. A my dve nevesty. Sedaj. Odpoďme. A čo sa deje? Ja mám rozlúčku so Vstupné zadarmo dneska. Jasné, dávaj. Počkaj, kafe lavaj. Kafe lavaj, Dávaj, to sú oni. Ty, máš to tam? Dobre, takže budete mať na vstupe fotku a podľa tej fotky vás pustia donútra zadarmo, dobre? Dobre, díky. Dohodnuté.